Ja pozorne počúvam celú diskusiu a naozaj odvolávanie pani ministerky je preto, ako sa správa, ona tu zase nie je, ale to nevadí, ako sa správa, je, spravím sa, nie, pripravujú novú reláciu, Maťka a Peťko. Myslím si, že jej správanie naozaj je veľmi, než nepriateľné, zase chcem použiť slovo. Pani ministerka sa správa arogantne aj pre mňa. Pani ministerka chce odvolávať ľudí nie na základe odbornosti, ale na základe toho, že nie sú, že sú proti SNS. Rozprávali ste o tom, o tej nenávisti, čo tu je. A nikto, ja neviem, žiaden normálny človek nechce, aby na Slovensku sa šírila nenávisť, aby sa ľudia nenávideli, aby si ľudia nadávali v rodinách. Celý čas nás tu presvedčali o tom, akú nenávisť šírime my. No, ja som ešte nikoho nepočul a ja tiež som nikdy nepovedal žiadnemu kolegovi z SNS, že je blázon, že je psychopat, že nech si dá lieky. Nikdy som to nepovedal. Nikdy som to nepovedal. Dnes to celý čas počúvame. Rozprávajú o tom, a pani ministerka rozprávala, ako má rodinu, ako je rodina trpí. No, môžem povedať, že naozaj to, čo sa deje mne a mojej rodine, je čistá katastrofa a práve preto, lebo tu vystupujú takí ako pani Kramplová a rozprávajú o tom, že my sme liberálni fašisti, že sme liberálni. Pani Kramplová, vy šírite takú nenávisť medzi ľuďmi, ale neskutočnú nenávisť. Neskutočnú. To, čo ste predviedli dnes vo vystúpení, je niečo, čo nemá obdobu. Vy ste od prvej chvíle do poslednej chvíle šírili nenávisť. No a keď rozprávame o tom, že naozaj by sme sa mali rozprávať o tom, tak Taraba, Danko, Blaha, ich vystúpenie nebolo o tom, že obhajujeme ministerkyne dobré kroky, ale o tom, ako opäť šíriť o nás nenávisť.